krásna princezná, položil by som za vás život. Má plnú hlavu starostí. Čo to robíš? Ak si nevyberieš žiadného zo svojich nápadníkov. Bola si skvelá, očarujúca. Prekúkla som ťa, chlapče. Ohrozí celé kráľovstvo. Nepáčiš sa mi. Teší ma. Anne Hathaway. Ako môže niekto vládnuť ľuďom, keď ich vôbec nepozná? Čože? V romantickej komédii. Možno sa len s tebou dobre poskála. Nenávidím ťa. Denník princeznej 2. Kráľovstvo v ohrození. V sobotu o 16:30 na Jojke.